na pamiatku 140. výročia založenia evanjelického ažburského vierovyznania gymnázia, prvého slovenského gymnázia. Otec nebeský, ktorý skúma ľudské srdcia, počuje naše prosby a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane. Amen. cirkevnú školu tohto typu, gymnáziu, to je to, že oni vedeli, že zbožnosť a múdrosť, vzdelanie musia ísť ruka v ruke. Bol to Boží dar daný tomuto národu, tomuto kraju.
aj keď v poslednej dobe menej sa vychováva a snažíme vychovávať ľudí ku vlastenectvu. Nejako na to zabúdame, aby sme boli hrdí na to, čo Pán Boh nám dal v slovenskom národe. Vieme tak často Vieme tak často znechutenie mávnuť rukou aj nad históriou, ale aj nad súčasnosťou. Nevieme byť takí hrdí na to, že sme Slováci. Vojdite, plesajme, chválospevy spievajme. Aby ale vec tým jasnejšie pred očima stála na dosvedčenie, že je naše Slovensko evangelické gymnázium na svet súce, dovolte mi rozlúštiť 3 otázky. Prečo ho bolo treba založiť? Či ho budeme v stave zvelebiť? A v akom duchu má ono pôsobiť? Ale pri takomto všeobecnom vzdelaní škola naša vychovávať má i v duchu národnom. Človečenstvo rozčlánkované je na rozličné národy. Každý národ má svoju zvláštnu povahu, svoju reč, svoje mravy a zvyky, svoju minulosť i prítomnosť i svoj úkol, ktorý v budúcnosti previesť má. Na všetko toto ohľad treba vziať, ak sa mládež pre svoj národ náležite vychovávať má. Pán Boh, požehnaj a ochráňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Zabudla pripomenúť meno Augusta Borislava Škúrtetyho, ktorý vlastne dostal aj prvým správcom tohto evangelického gymnázia a vďaka nemu sa vlastne konali zbierky na území celého Slovenska k tomu, aby mohlo byť to gymnázium otvorené. Teraz sa nachádzame pred pamätnou tabulou, ktorá je venovaná Samuelovi Rojsovi a jeho synom. A Samuel Rojs bol národovec, učiteľ a predovšetkým kňaz. Te
rozsvietia sa zore, aby nám do očí vniesli odhodlanie, že národ ožije, ak vzdelá deti svoje, že národ ožije, ak vie sa rúvať za ne. Že cestou trnistou vedeli prejsť s ocťou.
že batoh bezprávia uvládali niesť. To oni vzkriesli nádhernú reč ľudu. Dali jej v škole tvár, aby ľudskou bola. Možno dnešní žiaci aj nám svetlom budú, ak sa nepoddajú cudzorodým módam. Nuž kde sme sebou a kde sme už ničí? Stohlavý drak zas nás míni zjedať, či podrezať národ holubičí. Lenže jeho dušu nesmíme dať predať. A o krásnom čine nech si národ spieva. A škola i ďalej nech slúži pre deti. Gymnázium bolo jedinou strednou školou v celej histórii Slovákov, na ktorej sa u všetkých predmetov vyučovalo a maturovalo v slovenskom jazyku. Existovalo len zo zbierok a darov slovenského národa. Práve on mu krátko po jeho zrode dal do vienka výstižný názov, pod ktorým ho poznáme aj dnes, prvé slovenské gymnázium. Ako činovníci a profesori na ňom pôsobili významní národovci Štefan Marko Taxner, Ján Francisci, Julius Botok, Samuel Bormis, August Horislav Škultéty, doktor Ivan Branislav Zoch a ďalší. Revúca je predovšetkým mesto mladých. Základné a stredné školy navštevuje viac ako 3000 žiakov a študentov, ktorí majú vytvorené optimálne podmienky pre všestranný rozvoj. S hrdosťou môžeme konštatovať, že túžba Augusta Horislava Škultétyho sa splnila. Pri otváraní prvého slovenského gymnázia ho vo svojom inauguračnom príhovore prirovnal k novo zasadenému stromčeku. Vyjadril želanie, že pekný štep tento vyrastie v mocný strom a nielen utešeným kvetom osvety a umenia zakvitne, ale i hojné ovocie opravdovej vzdelanosti prinesie. Prajem vám príjemný pobyt v našom meste s prianím trvalých návratov do našej Revúcej. Ďakujem. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som vás pozdravil v mene prezidenta Slovenskej republiky, pána Rudolfa Schustera, a prečítal vám pozdrav, ktorý adresoval dnešnému slávnostnému zhromaždeniu. Vážení a milí Revúčania, ďakujem vám za milé pozvanie na oslavy 645. výročia prvej písomnej zmienky o meste Revúca, 180. výročia vzniku Slovenskej knižnice a 140. výročia založenia prvého slovenského gymnázia. Je mi naozaj úprimne ľúto, že v čase, kedy sa budú konať, mám iné neodkladné pracovné povinnosti a nemôžem sa na nich zúčastniť. Všetky výročia, ktoré dnes oslavujete, sú skutočne významné. Rád by som sa pristavil pri jednom z nich, ktoré prekročilo rámec vášho mesta a je v pravom slova zmysle dôležité pre všetkých Slovákov a pre naše národné obrodenie. Za krátkych 12 rokov svojej existencie dalo Revúcke gymnázium slovenskému národu množstvo vzdelancov a národných buditeľov a tým sa pričinilo o to, že aj v čase útlaku zostali slovenské korene pevné a odolali nepriazní osudu. Hoci gymnázium bolo po čase zrušené, predsa stihlo zasiať semienka nádeje, ktoré Slovákov povzbudzovali aj v nepriaznivých dobách a nenechali im zahynúť. Za to vám patrí moje úprimné poďakovanie. Želám vám všetkým do budúcnosti mnoho zdravia a šťastia a tiež naplnenia vašich plánov pri zveľaďovaní vášho pekného mesta. S pozdravom, váš Rudolf Schuster. Ďakujem za pozornosť. Dovoľte mi v prvom rade poďakovať za toto milé pozvanie, za v skutku skvelú príležitosť zúčastniť sa na celonárodnej spomienke na 140. výročie založenia prvého slovenského gymnázia práve tu v Revúcej.
Spomienky na udalosť, ktorá nepochybne nezmazateľným spôsobom vstúpila do novodobých dejín Slovenska a ktorej význam nám i v súčasnosti stále má čo povedať. A to minimálne myslím v dvoch rovinách. Tou prvou je rovina zjednocujúca a národno-mobilizačná, pretože gymnázium v Revúce v roku 1862 vzniká nielen ako výsledok mimoriadneho koncentrovaného úsilia vtedajšej národno-uvedomelej elity slovenského národa, ale aj, čo je mimoriadne dôležité, s podporou širokej vtedajšej slovenskej verejnosti. Fakt, že za takýchto nepriaznivých podmienok gymnázium vôbec vzniklo, teda svedčí nielen o mimoriadnej vôli, o mimoriadnej cieľavedomosti, o odvahe jeho zakladateľov, ale aj o tom, že myšlienka jeho založenia vychádzala a reflektovala nebývalý rozmach národného života Slovákov vo vtedajšom Uhorsku. Občané Litovle sme zvlášť hrdí na to, zvlášť po týchto oslavách, kde budeme informovať naše občany, že již 35 let máme tak úzké přátelství právě s vašimi občany, s vaším městem. Ta hrdost je upřímná a opravdu velká, protože ta historie je tak bohatá, která se zapsala do dějin celého Slovenska. Pane primátore, páni poslanci, paní poslankyně, máte jistě obrovský úkol pokračovat v díle vašich předků. Nebude to vůbec jednoduché, jak jsme pozorovali, a my vám přejeme, aby se vám vaše dílo podařilo. Chtěl bych ještě říct, že samozřejmě vám přejeme všechno, aby se dařilo tak, jak dosud. Chtěl bych jménem občanů města Litovle vám poslat všechny pozdravy, které máme vyřídit. Chtěl bych, aby to přátelství, které bylo, se naopak ještě prohlubovalo. Chtěl bych vám popřát krásný, pokojný život ve vašem městě, a to nejenom vám, ale i vašim budoucím generacím, a krásný život opravdu překrásnej vlasti Slovenska. Preniknúť a snadno, byť veciam celkom na dosah, hľadať a nachádzať, padať a vstávať, prenikať do podstaty, spoznávať ľudí a svet tak, aby sme mali vždy stýčené hlavy, aby sme vedeli, kto sme, aby sme mali jasný cieľ nášho žitia. To je otázka našej podstaty do dnešných i nadchádzajúcich dní, ktoré budeme všetci naplňať svojimi činmi. Týmto programom slovenskej budúcnosti je zmysel pre pravdu a právo, zmysel pre povinnosť a poriadok, úcta k vlasti, hrdosť na vlastné a rovnosť a bratstvo pre všetkých ľudí dobrej vôle, ktorému prajem dobrú a dlhú budúcnosť, ale aj žičlivosť mnohých, aby sa mohli pri odchode každého jedného z nich do života naplňať slova prvého podpredsedu Matice slovenskej Karola Kuzmánieho, mládeže. Ak chcete ďalej pôjsť, treba vám viac vedieť, treba vám vrúcnejšou vierou sa zapáliť, treba vám smelosťou väčšou sa presláviť, aby slnko požiarilo sny vašej mladosti. Nech Otec nebeský požehná dnešné pamätné stretnutie a dá nám všetkým šťastia a pomoc do budúcich dní robotných i sviatočných. Ďakujem. Som rada, že vás môžem privítať na pôde prvého slovenského literárneho gymnázia. Na pôde budovy dnes Národnej kultúrnej pamiatky, ktorá bola postavená v dobe ťažkého národnostného útlaku zo zbierok ľudu, aby sa práve tu mohli deti drobného slovenského ľudu vzdelávať vo svojej rodnej reči slovenčine. Jednou z nich je aj významný slovenský spisovateľ Martin Kukučín, ktorému dnes spoločne odhalíme pamätnú tabuľu a tak vzdáme poctu a úctu jeho životu a dielu.
Nech nám táto chvíľa je vzácnou spomienkou na tých, ktorí svojim životom, svojim činom, svojou prácou vytvorili pre nás dnešok.